sme hokejová rodina. Či to bol otec, či to bol dedo, či to bol strýko, či to bol môj brat, my sme všetci inklinovali k hokeju. Dokonca ešte moja sestra hrávala hokej, sesternica dokonca sa dostala na olympiádu, čo sa mne nikdy nepodarilo. Takže u nás všetko, čo malo ruky, nohy, hralo hokej. To sú vlastne také začiatky, samozrejme, keď celá rodina robí niečo a si pamätám, ako otec hrával za Banskobystrické Ačko. Chodili sme sa na neho pozerať aj s mamou, aj s mojim bratom. Vždy nás zobral do šatne, už tam sme nasávali takú pravú hokejovú atmosféru. Bol tam riadny smrad, to si veľmi dobre pamätám, ten smrad nikdy nezabudnem do konca života. Ani by som to možno nenazval smrad, bola taká hokejová vôňa z takých dresov a z tej výstroje. A vždy, keď ešte na niektorých takých starších štadiónoch, keď ho zacítim, tak si vždy spomeniem na to detstvo, ako som chodil s otcom do šatne po zápase. My spolu s bratom sme hrávali aj futbal, venovali sme sa hokeju, popri tom sme hrávali futbal za Kremičku, ale futbal bol viac menej taký doplnkový šport pre nás. Stále sme sa cítili viac hokejisti ako futbalisti. No a samozrejme, pokiaľ ako deti, tak hráte to pre radosť a máte z toho obrovskú radosť, značenie a berte to skôr ako takú zábavku. Mojím takým prvým snom bolo samozrejme vždycky, aby som dostal smrť toho Bystrického Ačka. Ja som chodil na každý zápas doma, keď som bol veľký fanúšik. Potom, keď ako malý chlapec som videl, že sa mi začalo dariť a začal som byť aj produktívny a dostal som sa postupne do reprezentácií 16, 17, 18 až 20 ročných. Hokej bol vlastne moja hobby. Moja hobby bolo niečo, čo som naozaj mal rád a čo som robil s takým nadšením a vtedy som si povedal, že by naozaj nebolo zlé, aby som sa niekedy hokeju venoval naplno a mohol sa aj živiť s ním. Je naozaj, myslím, že snom každého človeka robiť niečo, čo ho baví a dostávať za to peniaze, takže mne sa to podarilo a potom, čo dostal tých reprezentácií juniorských, vlastne som si začal uvedomovať, že toto by mohla byť aj moja nejaká životná púť. Začalo to draftom, som bol draftovaný do klubu New York Islanders. Ten ďalší rok som ešte ostal doma. Hral som vlastne prvýkrát, Banská Bystrica prebola do extraligy, takže nechcel som ísť do juniorskej súťaže do Ameriky, chcel som hrať za mužov, pretože už rok predtým som za nich hrával. Ostal som doma, potom prišli tie prvé americké krôčky. Ako 19-ročný som sa vybral do Ameriky a tie začiatky boli ťažké samozrejme ako pre každého hráča. Ja už som nehral juniorskú ligu, ja už som hral, dá sa povedať, farmu. Mal som obrovskú výhodu, že boli tam sami Američania alebo Kanadania. Takže ja som bol nútený rozprávať po anglicky. Veľmi rýchlo som sa naučil, mal som nejaké základy už zo školy, ale to boli také základy, že vieme, ako hokejisti chodili do školy. Takže bol som nútený komunikovať s chalanmi. Môj prvý rok som mal perfektnú partiu chalanov, ktorí mi pomáhali naozaj. Bol som tam najmladší, myslím, že druhý najmladší mal asi 25 rokov. Tie začiatky boli ťažké, pretože ja som sa zranil. Dá sa povedať, že ani som nechodil na štadión, som bol 6 týždňov mimo. Býval som sám, najprv som býval s Robom Demem, ale to, dá sa povedať, hneď na začiatku sezóny dali preč. Vytredovali ho, takže ja som ostal na apartmáne sám a bolo mi smutno za domovom, za rodičmi. Mal som obrovskú výhodu, že ma zobral domov jeden pán, čo sa vlastne staral o chod klubu, bol viceprezident klubu. Zobral ma domov, do rodiny ako svojho, mal dve deti. Úžasná rodina. Býval som u nich 2 roky, takže tí mi takisto veľmi pomohli a som im doteraz vďačný za to, že v tých mojich začiatkoch mi nahradili takú moju rodinu vlastnú. Doteraz sme v kontakte, takže sme stále veľmi dobrí priatelia. Takže tí mi pomohli. Pomohli mi, ako som povedal, moja náhradná rodina v Amerike, pomohli mi moji spoluhráči, či po nejakej hokejovej stránke, či po tej také ľudskej stránke, aby som sa vedel v Amerike zorientovať. Nebolo to jednoduché, ale vydržal som to a viem, že veľa chalanov to chcelo vzdať, to aj niektorí to aj vzdali, odišli domov a potom viac menej sa len pretlkali niekde, možno na Slovensku, možno v Čechách a ja som rád, že som vydržal a tá moja kariéra pokračovala ďalej v Amerike.
Tak top momenty, tak určite to je to prvý zápas v NHL, ktorý som hral za New York Islanders. Bolo to v Buffale proti Buffalu. Dominik Hašek bol v bráne a ja si pamätám, že v prvej minúte alebo v prvom mojom striedaní som sa dostal hneď do obrovskej šanci, keď som gól nedal. Potom som mal asi už len nejaké 2 alebo 3 striedania do konca zápasu, ale to sa mi tak utkolo v pamäti. Prvý zápas Buffalo, Hašek, obrovská šanca hneď prvé striedanie. Potom samozrejme prvý gól v NHL, ten som dal z hodou okolností Martinovi Brodérovi. Som mu to tam napálil asi z modrej čiary príklepom, už som nevedel čo s pukom, tak som vystrelil a ten puk sa odrazil od obrancu, vlastne zmenil trošku smer, sa nadvihol a išlo to na lapačku hore do vinkla. Tým, že Broder to čakal dole, tak išiel na kolena a obranca zmenil smer. Takže ten gol si samozrejme pamätám a taký zápas, ktorý sa určite nezabúda, bol môj prvý hat-trick v NHL, musím povedať, že aj posledný. Za okolo si to bolo znovu proti Buffalu, ale to som už bol v drese Nashvilleu, kde mi dokonca na ten tretí gól neúmyselne nahral môj veľký priateľ Andy Delmore, ktorý v tom čase už hrával v Buffale, ale predtým sme strávili dva krásne roky spolu v Nashvilleu. Býval vedľa mňa na apartmáne, takže sme boli veľmi dobrí priatelia. Zachytil som jeho krížu na hrávku a vlastne to bol môj hat-trick. To bol môj tretí gól. No a samozrejme, bol tam veľa zápasov, či to bol playoffový zápas, či to boli nejaké zápasy, ktoré sú na zapamätanie, ale tieto tri zápasy si určite budem pamätať do konca života. Tak ja musím povedať, že to moje prvé angažmá v New York Islanders nebolo veľmi nejaké výrazné. Ja za 4 roky, čo som tam pôsobil, tak som odohral som len 34 zápasov. A naozaj ten môj ice time bol veľmi, veľmi slabúčky. Dá sa povedať, že za každý zápas som mal nejaké 3-4 striedanie. Takže v tej organizácii sa mi nepáčilo, ale proste tá organizácia mi nesadla, aj keď som im vďačný, že ma zobrali. A tie 4 roky strávené väčšinou na farme mi dali strašne veľa, musím povedať. Naozaj strašne veľa, ale na tej farme som už nestal hrať, predsa už len 4 roky. Chcel som skúsiť niečo nové a povedal som si, že z Islanders nepodpíšem už zmluvu. Nikto vtedy konkrétny záujem o mňa nemal, tak som sa rozhodol, že odídem do Európy. Myslím, že to bolo najlepšie rozhodnutie, aké som spravil. Išiel som do švédskeho Djurgårdenu, ktorý už rok predtým vyhral ligu. Švédsky Djurgården je niečo ako na Slovensku Slován, v Čechách Sparta, Jokerit Helsinki vo Fínsku, takže dá sa povedať, je to taký top klub zo Štokholmu, hlavného mesta. Mali sme vynikajúce mužstvo, mali sme vynikajúcu partiu. Trénoval nás Hardy Nilsson, ktorý v tom čase bol tréner aj švédskej reprezentácie. Takže znova sa nám podarilo vyhrať titul. Mne osobne sa veľmi darilo. Ja som znovu našiel takú, nechcem povedať, že streleckú formu, ale predsa len ja som do Ameriky odchádzal ako hráč, ktorý vedel dávať góly, ale v Amerike som mal skôr defenzívnejšie úlohy. Za čo doteraz ďakujem, pretože sa zo mňa stal hráč, ktorý môže hrať aj smerom dopredu, ale aj hlavne smerom dozadu. Takže tam som znovu trošku tak strelecky poukrial vo Švédsku, skončil som druhý v tabulke strelcov, kde ma predbehol Huselius, ktorý jasne dominoval a takisto si zahral pár sezón v NHL. Takže to pôsobenie v tej Európe mi dalo hlavne veľa, že znovu som našiel kvázi akože sám seba a otvorilo mi dvere do Nashvilleu, kde som strávil možno také 3 najkrajšie roky v NHL. Tak reprezentácia som vždy rád reprezentoval a naozaj myslím, že aj to, že kde sme sa dostali my, to nám strašne veľa pomohla reprezentácia. No a tým, že sme hrali v reprezentácii v tých juniorských, tam si nás všimli tí skauti, preto sme boli aj draftovaní a myslím, že každý hráč by mal tej reprezentácii niečo dodať naspäť. My sme veľmi radi chodili na reprezentačné zrazy. Bola perfektná partia, bola generácia, ktoré sa hovorí zlata a asi je oprávne, keď sme boli majstri sveta. Takže ja som sa na každý zraz reprezentačný veľmi ťažil, či to bolo predsezónny nejaký camp alebo majstrovstvá sveta. My sme si vždy volali a chceli sme ísť, samozrejme pokiaľ neboli nejaké zranenia.
Takže naozaj to boli krásne časy, vlastne ten hokej šiel na Slovensku výrazne hore a my sme získali, aspoň ja osobne som získal zlato vo Švédsku, to samozrejme ja to nezabudnem do konca života. Takisto tam bol bronz v Helsinkách. Boli tam veľmi vydarené majstrovstvá, aj keď sme odkázali bez medaile v Prahe, kde sme mali naozaj, kde sme hrali výborne. Trošku nevydarené aj z môjho pohľadu majstrovstvá vo Viedni, kde vlastne prišlo to nešťastné zranenie a začiatok môjho konca, ale ja to tak nejak neberiem, proste. Stať sa mi to mohlo v hociakom inom zápase, stať sa mi to mohlo niekde, ja neviem, v posilovni, takže určite som na reprezentáciu nezanevrel a ak by som sa mal rozhodnúť, znovu by som šiel. No bolo to vtedy, bol to vlastne semifinále, my sme prehrávali 2-0. Ja som šiel na trestnú lavicu. Tam som si trošku spýtoval svedomie, pretože som urobil zbytočný faul a bol som si vedomý toho, že keby sme dostali na 3-0, tak je koniec. A veľmi som tam trpol. Neviem, či dokonca Švédi nedali aj tyčku v tej presilovke, keď ja som bol na trestnej, tam mi strašne odlahlo a z okolností to vyšlo tak, že keď sa otvorili dvierka na trestnej lavici, keď mne vypršal trest, a pri puku bol Žigo Palfi, ktorý už vedel, že mi to má len posunúť. Ja som si celý, dá sa povedať, celý čas, keď som šiel na brankára Tommyho Sala, ktorého poznám z pôsobenia v Islanders, presne som mu vedel, kde mu to budem dávať, len som sa bál, lebo mi trošku mi skákal puk, tak som sa len snažil sa ten puk ukludniť. No a keď som prišiel vlastne medzi kruhy, vedel som, že on ide stále dole, vlastne tak som mu to strelil na lapačku, ale doteraz sa smejem, že lebo sa ma všetci pýtajú, že či som mu to tam naozaj chcel dať. Ja vravím, že áno, medzi nohy do vinkla. Ale musím povedať, že veľakrát sa mi to stávalo, že som dal medzi nohy do vinkla. Že som mieril medzi nohy a tá strela šla niekde úplne inde. Ale v tomto prípade musím povedať, že mieril som tam, kde som dopsal. Musím povedať pravdu, že ja keď som bol ešte aktívny hráč, tak hlavne keď prišlo to zranenie, tak som začal reálne uvažovať, že asi sa blíži môj koniec kariéry, pretože sa to nejak nelepšilo a musím povedať, že skôr sa to ešte horšilo. Keď som uvažoval, čo asi tak budem robiť a musím povedať, že jednu vec som vedel naisto a to je to, že nebudem hokejovým trénerom. Chcel som byť manažérom, neviem, či možno vo vedení, ale hokejový tréner mi nejak nesedel. Hlavne s Ríšom, tá naša mladosť, tam sme boli tam sa to hlavne v lete, keď sme boli doma, sme boli stále spolu. Potom samozrejme, ako prišli rodiny, či už moja alebo Ríšova, tak už samozrejme tie kontakty boli trošku obmedzené. Ale hokejovo samozrejme s Mišom Andušom a s Mišom, dá sa povedať, sme chodili 8 rokov do školy spolu, sme boli spolužiaci, čiže to bola základná škola 4 roky, stredná škola, gymnázium 4 roky. Takže tam sme veľmi spätí. Takisto hokejovo, ja som s Mišom hrával v jednom útoku neustále 8 rokov. Takisto v reprezentácii, kým neprišli lepší hráči samozrejme. Ja už potom, pre mňa už zostalo miesto na 3., 4., 5., tam kde som patril. A teraz sme sa znovu zišli. Mišo je aktívny hráč, ktorý nám samozrejme veľmi pomáha. Je ako tréner, Rišo ako asistent môj, ktorý má obrovský prehľad a vidno, že ten hokej hral dlhé roky. No a ja som rád za oboch, že ich mám na svojej strane. Mužstvo Banskej Bystrice.